Hovoríme o diabetes mellitus. Jasné, o cukrovke počul snáď každý. No práve. Dobre, poďme si to rozmeniť na drobné. Keď sa povie diabetes, nebavíme sa o jednej izolovanej diagnóze. Nie, vôbec nie. Je to vlastne celá komplexná skupina metabolických ochorení a ich zjednocujúcim prvkom je chronická hyperglykémia. Čiže dlhodobo vysoký cukor v krvi. Hej, presne. A táto permanentne zvýšená hladina glukózy je priamym dôsledkom dvoch možných fundamentálnych zlyhania. Buď inzulín nie je, alebo nefunguje. Presne tak. Buď ide o poruchu samotnej sekrécie inzulínu, alebo o poruchu jeho účinku na cieľové tkanivá. A samozrejme v tých najkomplexnejších prípadoch ide o kombináciu oboch týchto mechanizmov. Čo je na tom fascinujúce, je tá obrovská priepasť medzi primárnym biochemickým defektom a jeho konečnými klinickými dôsledkami. Chápem. Akože z malej chyby veľký problém. Presne. Transport glukózy sa môže zdať ako taká rutinná bunková operácia, no ak konále tento mechanizmus chronicky zlyháva, nespôsobí to len lokálny energetický deficit. Jasné, nezostane to len pri tom, že bunke chýba cukor. Spustí sa reťazová reakcia, ktorá štruktúrálne prestavuje doslova celý cievny systém. Materiály nesmierne presne kategorizujú tieto dôsledky. Hej, na tie mikrovaskulárne a makrovaskulárne komplikácie. Presne tak. Pri mikrovaskulárnych dochádza k deštrukcii na úrovni kapilárnych sietí. A makrovaskulárne komplikácie zasahujú obrovské artérie a kľúčové hemodynamické úzly. Čiže diabetes ďaleko nie je len endokrinologický problém spojený čisto s pankreasom. Vôbec nie. Je to v podstate mimoriadne agresívne systémové vaskulárne ochorenie. Ktoré si postupne podmaňuje každý jeden orgán zásobený krvou. Presne tak. Tento systémový rozmer je absolútne kľúčový pre pochopenie celej patológie. Aby sme však zistili, ako sa k týmto rozsiahlym cievnym zmenám vôbec dopracujeme, musíme najprv preskúmať tie dve diametrálne odlišné cesty. Tie, ktoré vedú k chronickej hyperglykémii? Hej. Materiály jasne definujú diabetes mellitus prvého typu ako stav absolútneho deficitu inzulínu. Nehovoríme tu o nejakej postupnej strati citlivosti buniek. Je to radikálny proces. Úplne. Imunitný systém človeka cielene vyhľadá a zlikviduje beta bunky pankreasu. A vzhľadom na to, že tento dej sa často spúšťa už v detstve alebo v ranej mladosti, s preukázateľným podielom genetickej predispozície. Presne. Genetickej aj autoimunitnej. Organizmus tu v podstate identifikuje svoje vlastné endokrínne centrum ako nebezpečný patogén. Ako presne prebieha tento autoimunitný útok na mikroštruktúrálnej úrovni? Čítal si tie detaily? Áno, ten morfologický obraz tohto procesu v tkanive pankreasu je ukážkou neúprosnej celulárnej deštrukcie. Nejde iba o nejaký dočasný výpadok funkcie, dochádza k masívnej atrofii a absolútnej redukcii beta buniek. Kľúčovým patologickým znakom, ktorý sa tu v materiále detálne popisuje, je tzv. Inzulitída. Insulidita, čiže nejaký zápal? Áno, ide o intenzívnu lymfocitárnu infiltráciu Langerhansových ostrovčekov. Páni. Tieto ostrovčeky, inak vysoko špecializované mikroorgány zabezpečujúce krehkú glukózovú homeostázu, sú doslova zaplavené lymfocytmi. Čiže imunitné bunky tam normálne vtrhnú? Presne. A táto infiltrácia nespôsobí len nejaké mierne podráždenie, ale spúšťa lokálnu imunologickú búrku. Tá systematicky eradikuje beta bunky jednu po druhej. Zostane tam len anatomická a funkčná prázdnota. Výborne povedané. Pankreas po určitej dobe jednoducho nemá fyzickú kapacitu vyprodukovať ani minimálne množstvo inzulínu. Tým metabolizmus prichádza o svojho hlavného regulátora. Vidíme teda rýchlu, imunitou sprostredkovanú dekapitáciu produkcie inzulínu pri prvom type. Úplne iný patofyziologický príbeh nám však zdroje odhaľujú pri diabete mellitus druhého typu. Ten, ktorý tvorí drvivú väčšinu všetkých prípadov. Hej, presne ten. Tu dominujú iné mechanizmy. Inzulínová rezistencia spojená s relatívnym deficitom inzulínu. Tento typ je typický pre dospelý vek, má vyslovene plazivý, často roky nediagnostikovaný nástup. A je neoddeliteľne spojený s obezitou a metabolickým syndrómom. Keď sa rozprávame o inzulínovej rezistencii v takto hlbokom kontexte, ako si máme predstaviť to bunkové zlyhanie? Keďže molekuly inzulínu sú fyzicky prítomné v obehu, no cieľová bunka ich prítomnosť úplne ignoruje. Pri inzulínovej rezistencii ide v podstate o závažnú degradáciu biochemického signálu. Zlyháva to na receptorovej aj postreceptorovej úrovni.
Čiže inzulín tam je, ale nedokáže odovzdať správu. Presne. Inzulínové molekuly normálne cirkulujú v krvnom riečisku a viažu sa na príslušné receptory na povrchu svalových či tukových buniek. Ale tá vnútrobunková signálna kaskáda, ktorá má zaistiť presun transportérov glukózy priamo na bunkovú membránu, je ťažko utmená. Ako na to reaguje pankreas? Zistí, že to nefunguje a čo urobí? Pankreas reaguje jedinou stratégiou, ktorú má v danom momente k dispozícii. Spúšťa kompenzačnú hyperinzulinémiu. Začne toho tvoriť ešte viac. Oveľa viac. Beta-bunky začnú produkovať obrovské nefyziologické kvanta inzulínu, aby tento receptorový odpor prelomili, tak povediac, hrubnou silou. Ale to asi nemôže fungovať večne. A to je presne ten problém. Táto stratégia síce nejaký čas udržiava glykémiu v norme, ale funguje len dočasne. Neustálý tlak na maximálnu produkciu vedie k postupnému vyčerpaniu a funkčnému zlyhávaniu samotných beta-buniek. Čiže sa doslova uštvú k smrti? Ich sekrečná kapacita začne po rokoch prudko klesať a práve v tomto bode, keď už pankreas nedokáže udržať to extrémne tempo, nastupuje ten relatívny deficit inzulínu. A hladina glukózy začína nezadržateľne a chronicky stúpať. Tuto začína byť skutočne zaujímavé, pretože táto narušená dynamika nás privádza k ústrednému paradoxu celej patogenézy. Ústrednému paradoxu? Hej, lebo všade v krvnom obehu je nadbytok glukózy. Obrovský potenciál voľnej energie, ale tým, že glukóza kvôli chýbajúcemu alebo signálovo neúčinnému inzulínu nepreniká do intracelulárneho priestoru, bunky hľadujú. Doslova, samotné tkanivá sú v stave ťažkej energetickej deprivácie. Ako presne organizmus dekóduje túto situáciu, keď periférne bunky hlásia kritický nedostatok energie priamo uprostred chronickej hyperglykémie? Ak si to spojíme do širšieho kontextu evolučných mechanizmov prežitia, organizmus túto situáciu chybne, no z jeho pohľadu logicky, interpretuje ako stav absolútneho hladovania. Čiže mozog si povie, aha, bunky nemajú energiu, asi sme nič nejedli. Úplne presne. Pečeň, ktorá funguje ako centrálny metabolický regulátor, nedostáva inzulínový signál, ktorý by ju informoval o tom, že glukózy je v systéme viac než dosť. Naopak, úplne prevládne vplyv kontraregulačných hormónov. A čo sa stane potom? Výsledkom je masívna aktivácia procesu glukoneogenézy. Pečeň začne horúčkovito syntetizovať novú glukózu z iných dostupných substrátov. Chce zachrániť zdanlivo hľadujúce bunky. Ale tým vlastne len prilieva olej do ohňa. Presne tak, prilieva olej do ohňa, pretože táto novovytvorená glukóza sa rovnako nedokáže dostať dovnútra buniek. A len ďalej extrémne prehlbuje už existujúcu chronickú hyperglykémiu. Vzniká devastačný bludný kruh, v ktorom sa tie primárne záchranné mechanizmy stávajú hlavným motorom zhoršujúcej sa patológie. A táto metabolická deštrukcia sa nekončí len pri nadprodukcii glukózy. Keďže tá glukoneogenéza si vyžaduje stavebné bloky a bunky zúfalo hľadajú akékoľvek alternatívne zdroje paliva, materiály popisujú rapidný nástup ťažkého katabolizmu. Áno, rozpad tkanív. Dochádza k výrazne zvýšenému rozpadu tukov a bielkovín. Telo v podstate začne metabolizovať svoje vlastné štruktúry. Aký hlboký vplyv má tento masívny posun k nekontrolovanej lipolíze a proteolíze na stabilitu vnútorného prostredia? Tento vynútený prechod do permanentného katabolického stavu generuje obrovské množstvo metabolického odpadu. Radikálne mení celé biochemické prostredie organizmu. Zvýšená lipolíza vedie k masívnemu uvoľňovaniu voľných mastných kyselín do obehu. Ktoré tam asi tiež robia neplechu. Veľkú neplechu. Tieto mastné kyseliny nielenže zaťažujú pečeň, ale sami o sebe aktívne prehlbujú inzulínovú rezistenciu na periférii, čím sa celý cyklus ešte viac zrýchľuje. A čo ten rozpad bielkovín? Rozpad bielkovín zase znamená aj stratu funkčnej svalnej hmoty a celkové štrukturálne oslabenie tkanív. Celý tento metabolický chaos, táto kombinácia absolútneho prebytku toxickej glukózy a agresívnych vedľajších produktov rozpadu tukov vytvára mimoriadne nepriateľské prostredie. A tu sa asi dostávame k cievam. Presne. Dlhodobá expozícia patologickým hladinám glukózy spúšťa nevratné mechanizmy, ktoré sú priamo zodpovedné za štrukturálne poškodenie najcitlivejšej časti nášho tela, endotelu krvných ciev. To nás priamo privádza k samotným fyzickým zmenám v cievnom systéme. Keď prechádzame k mikrovaskulárnym komplikáciám, materiály detailne popisujú fenomén známy ako diabetická mikroangiopatia. Áno, poškodenie tých najmenších cievok. Kľúčovým prejavom je tu masívne zhrubnutie bazálnej membrány ciev.
K tomu sa pridružuje aj proces označovaný ako hyalínna arterioloskleróza. Bazálna membrána je pritom základnou architektonickou oporou kapilár. Drží to celé pokope. Ale keď zhrubne a štruktúra drobných ciev sa pod vplyvom tej hyalínnej arteriolosklerózy takto zásadne zmení, čo to presne znamená pre hemodynamiku a samotnú funkciu prenosu živín do tkanív? Tieto zmeny sú absolútne fundamentálne, pretože menia fyzikálne vlastnosti samotného cievneho riečiska. Pri diabetickej mikroangiopatii dochádza v dôsledku metabolického stresu k nadmernému ukladaniu proteínových štruktúr do bazálnej membrány. Čiže steny ciev hrubnú, to by sa mohlo zdať ako dobrá vec, nie? Že sú pevnejšie? Paradoxne nie. Tá membrána sa síce stáva hrubšou, no stráca svoju normálnu filtračnú selektivitu. Stáva sa abnormálne priepustnou, takzvanou leaky. Aha, čiže deravou. Presne tak. Súčasne prítomná hyalína arterioloskleróza znamená ukladanie hyalínu do stien malých artérií a arteriol. To spôsobuje ich drastické stuhnutie. Tieto drobné cievy, ktoré by mali byť vysoko flexibilné a reagovať na lokálne požiadavky tkaniva, sa menia na rigidné trubice. Rigidné trubice s výrazne zúženým priesvitom. Presne. Výsledkom je chronická a plazivá išémia tkanív. Tkanivá sú neustále na hranici hypoxie, pretože zhrubnutá a zúžená cievná stena nedokáže efektívne prepúšťať ani kyslík, ani potrebné živiny. Napriek tomu, že krv je preplnená glukózou. Presne tak. Je to ďalší z tých hrozných paradoxov diabetu. Vidíme teda masívny rozvrat na úrovni mikrocirkulácie. Keď si vezmeme špecifické orgány, ktoré sú na túto jemnú kapilárnu sieť najviac odkázané, na prvom mieste v poznámkach figurujú obličky a diabetická nefropatia. Áno, obličky trpia extrémne. Obličkový glomerulus je v podstate vysokotlakový kapilárny filter. Aké presné deštrukčné mechanizmy sa v ňom odohrávajú? Materiály poukazujú na nástup proteinúrie, rozsiahlej glomerulosklerózy a výskyt vysokošpecifických kymelštil Wilsonových uzlíkov. Ten glomerulus je skutočne majstrovské dielo mikrovaskulárneho inžinierstva. A práve preto je tak zraniteľný. Keď zhrubne bazálna membrána v týchto filtračných klubkách, naruší sa precízna architektúra podocitov. Podocity sú tie bunky, čo bránia úniku bielkovín. Správne, presne tie. Tým vzniká spomínaná proteinúria. Albumín a ďalšie cenné proteíny doslova unikajú do moču, čo je neklamným znakom zlyhávajúcej bariéry. To ale asi nie je to najhoršie. Nie je. Ešte ničivejšie je vývoj glomerulosklerózy. Predstavuje postupné zjazvenie tohto filtračného aparátu. A práve Kimelstiel-Wilsonové uzlíky, odborne nodulárne glomeruloskleróza, sú obrovské sférické depozity extracelulárneho matrixu, ktoré fyzicky utláčajú a obliterujú okolité kapiláry v glomerule. Čili ho normálne zadusia. Presne. Postupne uzatvárajú prietok krvi filtračnými jednotkami. S rastúcim počtom takto zjazvených a vyradených glomerulov strmnav klesá filtračná rýchlosť obličiek, čo priamočiaro vedie k nevratnému, chronickému zlyhaniu obličiek. Zlyhanie filtračného systému je jedna vec, ale mikroangiopatia udiera rovnako tvrdo aj na inom fronte. V očiach. Diabetická retinopatia. Hej, presne. Pozrime sa bližšie na diabetickú retinopatiu a poškodenie sietnice. Zdroje tu uvádzajú dva kľúčové patologické znaky. Vznik mikroaneuriziem a následnú neovaskularizáciu. To je fascinujúci, aj keď tragický proces. Ktorá so sebou mimochodom prináša obrovské nezvratné riziko slepoty. Musíme si uvedomiť, že sietnica je tkanivo s jedným z najvyšších nárokov na spotrebu kyselíka v celom tele. Keď chronická iškémia spôsobená tou hyalínou arteriolosklerózou naruší prívod kyslíka, steny existujúcich kapilárov extrémne oslabnú. A tlak krvi urobí svoje. Áno, pod tlakom krvi sa na týchto oslabených miestach začnú tvoriť mikroaneurizmy. Mikroskopické výdute, ktoré sú náchylné na prasknutie. A oko sa to snaží nejako opraviť? Tkanivo sietnice začne zúfalo signalizovať svoju hypoxiu uvoľňovaním proangiogénnych faktorov. Snaží sa vybudovať si nové cesty pre prísun krvi. Spustí sa neovaskularizácia. Ale hovoril si, že to je patologické. Tieto novovytvorené cievy sú extrémne nekvalitné.
Ich steny sú mimoriadne krehké, chýbajú im pevné medzibunkové spoje, sú vysoko priepustné a pri najmenšom výkyve tlaku masívne krvácajú. Priamo do priestoru oka. To musí byť devastačné pre ten zrak. Je. Krvácenie a následné väzivové jazvenie okolo týchto defektných ciev fyzicky ťahá a odchlipuje sietnicu, čo je priamy anatomický mechanizmus vedúci k trvalej strate zraku. Úplná deštrukcia a do tretice tu máme zničujúci vplyv na periférny nervový systém, označovaný ako diabetická neuropatia. Ďalšia obrovská oblasť. Nervové vlákná, rovnako ako akékoľvek iné tkanivo, sú závislé od svojej vlastnej mikroskopickej cievnej siete. Keď táto sieť podľahne mikroangiopatii a stuhnutiu, dochádza k ťažkému ischemickému poškodeniu nervov. To vedie k postupným a nenávratným poruchám citlivosti v končatinách. Človek prestáva cítiť prsty na nohách. Presne. Strata senzorickej spätnej väzby v kombinácii s katastrofálnym prekrvením potom otvára dvere pre vznik syndrómu diabetickej nohy, ktorý materiály špecificky vyčleňujú. Ten syndróm je veľmi komplexný. Aká fyziologická kaskáda presne stojí za vývojom tých ťažkých ulcerácií a rozsiahlou deštrukciou tkaniva na dolných končatinách? Syndrom diabetickej nohy je ukážkovým príkladom toho, ako sa mikrovaskulárne, makrovaskulárne a neuropatické komplikácie zlievajú do jednej ničivej klinickej entity. Čiže všetko zlé sa tu spojí. Všetko zlé. Základom je senzorická neuropatia. Demielinizácia a axonálna degenerácia nervových vlákien spôsobená ischémiou a priamou toxicitou glukózy. Pacient postupne úplne stráca schopnosť cítiť bolesť, teplo či tlak. Takže sa napríklad udrie alebo mu nesadne topánka a vôbec o tom nevie. Presne. Drobná trauma, ako ten otlak stopánky, prebehne úplne bez povšimnutia a bez prirodzenej ochrannej reakcie. Normálne by takéto poranenie vyvolalo zápalovú odpoveď a rýchle hojenie. Lenže tu hojenie neprichádza. Lebo narážame na druhý obrovský problém. Ťažkú ischémiu spôsobenú uzáverom ciev. Krane jednoducho neprúdi dostatok kyslíka, živín ani bielých krviniek potrebných na likvidáciu baktérií. Vznikajú rozsiahle, hlboké ulcerácie. A do toho sa pridajú baktérie. Tieto chronické vredy sú vynikajúcim prostredím pre agresívne infekcie. Tie sa pre absenciu imunitnej odpovede šíria nekontrolovateľne hlboko, často až do samotných kostných štruktúr. Čo si vyžaduje amputáciu. Týmto sa inak plynule dostávame k tomu, čo tento metabolický chaos znamená pre tie najväčšie cievne diaľnice v našom tele. Čo to teda celé znamená pre tie veľké cievy? Zdroje jednoznačne definujú nástup makrovaskulárnych komplikácií, ktorých ústredným mechanizmom je urýchlená ateroskleróza. Diabetes zjavne funguje ako silný akcelerátor starnutia cievnej steny. Veľmi silný. Proces tvorby aterosklerotických plátov, ktorý by za normálnych okolností trval desiatky rokov, tu prebieha mimoriadne agresívne a skrátene. Ako presne modifikuje diabetické prostredie tento patologický proces vo veľkých tepnách? Je to o výstelke ciel. Chronická hyperglykémia a s ňou spojený oxidačný stres spôsobujú ťažkú endotelovú dysfunkciu. Endotel, tá vnútorná výstelka veľkých ciev, normálne pôsobí ako aktívna ochrana proti zrážaniu krvi a ukladaniu lipidov. Ale tuto nefunguje. V diabetickom prostredí táto bariéra zlyháva. Zvýšená priepustnosť endotelu umožňuje aterogénnym časticiam, najmä oxidovanému LDL cholesterolu, masívne penetrovať do cievnej steny, konkrétne do intimy. A vzniká ten aterosklerotický plát. Zápaly to ešte urýchľujú. Pláty sa tvoria rýchlejšie, sú objemnejšie, obsahujú viac zápalových buniek a majú obrovskú tendenciu k ruptúre. K prasknutiu. Áno, a to je ten moment, ktorý vedie k život ohrozujúcim makrovaskulárnym udalostiam popísaným v našich zdrojoch. K prasknutému plátu sa okamžite zhlukujú krvné doštičky, vzniká trombus, ktorý cievu úplne uzavrie. Ak sa to stane v srdci, je to infarkt. Ak v koronárnych artériách, je to infarkt myokardu. Ak v mozgovom riečisku, ide o cievnu mozgovú príhodu. A ak v artériách dolných končatín, hovoríme o periférnom vaskulárnom ochorení. Celý arteriálny strom sa stáva vysoko nestabilným. Máme tu ešte jednu významnú oblasť, ktorá uzatvára prehľad týchto zničujúcich dominových efektov. Materiály upozorňujú na celkovo zvýšenú náchylnosť na infekcie a obrovské poruchy hojenia rán. To sme už čiastočne spomenuli pri tej diabetickej nohe.
Tento stav zjavne nezasahuje len fyzickú integritu ciev, ale paralyzuje aj samotný imunitný systém. Akým spôsobom táto metabolická kríza bráni organizmu efektívne reagovať na patogény a opravovať vlastné poškodené tkanivá? Je to súbeh viacerých nepriaznivých faktorov. Extrémne vysoké hladiny glukózy priamo narúšajú funkciu bielých krviniek. Neutrofily, ktoré sú prvou líniou obrany pri akejkoľvek infekcii, vykazujú v takomto prostredí výrazne zníženú schopnosť chemotaxie. Čiže pohybu k miestu zápalu. Presne. A rovnako klesá ich schopnosť fagocytózy, čiže poholcovania a ničenia baktérií. Zároveň, ako sme už spomínali, prebiehajúca mikroangiopatia a makroangiopatia dramaticky znižujú dodávku týchto buniek a nevyhnutného kyslíka do postihnutých tkanív. Takže bez kyslíka sa to nezahojí? Bez dostatočnej oxygenácie nefungujú enzymy potrebné na tvorbu kolagénu a reparáciu tkaniva. Takže organizmus čelí infekcii nielen s oslabenými bunkovými bojovníkmi, ale títo bojovníci sa nedokážu ani fyzicky dostať na miesto určenia a nemajú tam k dispozícii materiál na zahojenie rany. To je skutočne bezútešný stav na bunkovej úrovni. Ak by sme mali na záver urobiť určitú syntézu toho, čo sme dnes analyzovali, zdroje nám detailne a nekompromisne vykreslili diabetes mellitus nie ako izolovanú poruchu metabolizmu cukrov, Ale ako systémový rozvrat. ako primárny defekt, ktorý sa kaskádovito prenáša do masívnej prestavby cievneho a nervového systému. Tá neschopnosť buniek utilizovať glukózu, či už pre autoimunitný kolaps pankreasu pri prvom type, alebo pre hlbokú receptorovú rezistenciu a následné vyčerpanie pri druhom type, Obe cesty vedú k rovnakému koncu. uvádza do pohybu biochemické sily, ktoré vedú k fyzickému zjazveniu glomerulov, ischémii sietnice, odumíraniu nervových dráh a agresívnej ateroskleróze. Je to dôkaz, že pochopenie týchto elementárnych celulárnych procesov je absolútnym kľúčom nielen k liečbe, ale vôbec k pochopeniu, prečo je táto diagnóza taká devastačná.